But I am very happy for the first victory, official victory, with the national team Slovakian. And I think we play very good the first 15 minutes in the first half, because the player is I don't know in English, but is very motivated. But when we go the five falls, the other team is more experienced player, because our team is a very young team. But the people fighting, and I am very, very happy. And congratulations for the player. Thank you. A ešte jedna otázka, on sa díva do kamery, či na teba? Do kamery, do kamery. Jej, takto. It was really a hard match, because... Počkaj, ale po slovensky. To dávaš do Slovenska. To je na futsal Slovakia. A ja reku, čo sa... No, dnešný zápas s Izraelom bol veľmi náročný, pretože v hale sa strašne ťažko dýchalo, je tu strašne vysoká vlhkosť a bolo to dosť náročné. No, super hral defenzívu a my sme teda snažili sa robiť nejaké kombinácie zo 4-0 väčšinou. Čo sa týka zápasu, Izraelčania mali veľmi dobrého hráča s číslom 8 a ten naozaj 1-1 vedel vynikajúco ľava prava po jednej, po druhej strane, takže tam sme sa snažili braniť, dostupovať sa. No a som veľmi rád, že sme teda zvládli ten zápas, aj keď bol veľmi náročný, a teraz nás čaká Česko. Dúfame, že dobrý výsledok uhráme, aby sme mohli teda postúpiť a hrať o nejaké medaily.